Múdry a vtipný chirurg, ktorému sa všetci klaňajú a každému záleží na jeho priazni. Viete, o kom hovorím? Ak sledujete seriál Nemocnica, tak určite áno. Je to neprehliadnutelná postava a tentokrát si ju prehliadneme úplne naživo tu u nás v štúdiu. Tu máme primára Čierneho alias Františka Kovára. Vítajte na štúdiu. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne. Tento raz bez bieleho plášťa, normálne, že v civile. Úplne náhodou sme sa pred rozhovorom rozprávali, som zistil, že vám to primárovanie nie je až také veľmi vzdialené, že vy to máte priam v rodine. No, mám to trochu v rodine, pretože moja manželka bola 11 rokov bola primárkou v železničnej nemocnici a to sú vlastne pre mňa také spomienky, na ktoré sa nedá zabudnúť. Čiže istým spôsobom som to kedysi vlastne nasával už pred tými rokmi, keď to bolo aktuálne. Čiže potom sa vám to ľahko hrá? No, tak hrá sa mi to ľahko. Ľahko hrá, áno. Ale dobre sa to hrá, pretože tá moja postava je zaujímavo písaná a pán režisér Honzo Novák tiež vyrastal v lekárskom prostredí, takže on nás do toho takým spôsobom vždy uvedie, že vieme, čo máme hrať, ako to máme hrať a predovšetkým záleží aj jemu, aj nám na tom výsledku. Uh-huh. No, nie prvýkrát ste bol ako lekár pred kamerou. Viem, že už ste účinkovali aj v iných podobných úlohách, ale primár, to je tuším prvýkrát? No, primár to je prvýkrát, tak vlastne aj som už fyzicky som dospel do tejto funkcie, hoci fyzicky už na takéhoto pána doktora, ktorý už má svoje roky a okrem tej profesnej stránky musí vyplňať aj tie excelovské tabuľky a vlastne starať sa o tú administratívu a to tiež nie je ľahké. No veď práve čo som pozeral, som videl, dostane sa primár Čierny vôbec k nejakému lekárovaniu, lebo neustále tam krúži, tuto rieši, tamto rieši, toto rieši. Ale primár Čierny operuje a ja som si vlastne zvykol mojim známym hovoriť, keď si zoženete 3-4 televízne kamery, čokoľvek vám zoperuje. No. Presne. No, ak sa pozrieme už priamo na ten seriál, včera sa odohrala taká vec, že ja mám pocit, že už primárom nebudete. Nie. Yeah. No úplne na konci vymenovali nového primára. Riaditeľ vymenoval nového primára, alebo aspoň povedal, že bude. Áno, že bude, ale to sa tak nestane, pretože tí scenáristi držia v tomto smere nado mnou ochrannú ruku. Ale včera bola ešte taká, myslím, že ten diel bol zaujímavý, pretože ako si pamätám, tam sme robili, odobrali sme orgány motocyklistovi. A otázka tej transplantácie týchto vecí, darcovstva orgánov, to je veľmi zaujímavá téma. Takže myslím si, že ten seriál aj po tejto stránke má taký, povedal by som, naučno-edukatívny charakter. To rozhodne, aspoň z toho, čo som videl, môžem len súhlasiť. A čo sa týka takej tej odbornej lekárskej terminológie, ako sa vám s tým pracoval ako hercom? Lebo tam nielen vy, ale aj vaši lekársky kolegovia tam súkajú zo seba termíny, ktorým ani ja nerozumiem, keďže nemám po ruke slovník cudzích slov. No, tak to sú veci, ktoré mi práve, že moja manželka alebo známy mi povedia, vysvetlia, čo všetko za tým je. Je to ako, povedal by som, niečo také cudzie slovo, ktoré sa treba naučiť. Treba sa ho naučiť presne, aby sme nepôsobili neprofesionálne. Takže fiktívne som sa stal doktorom, chirurgom, lekárom aj primárom. Čiže teraz, keď vám niekto dá lekársku správu, vašu vlastnú, tak si viete aj prečítať, že čo tam vlastne píšu. No, viem si to prečítať. Je a pravda, že všetkému neúplne rozumiem, ale tí všetci, ktorí sú okolo mňa, tak mi to vedia vysvetliť. Mm-hmm. Ako to bolo s nakrúcaním? Mali ste nad sebou nejaký dozor, ktorý by strážil práve takéto veci, že aby to vyzeralo vieryhodne? Ako naozaj. No, máme tam inštrumentárky z praxe, ktoré nám povedia, že čo všetko teda v danom časovom slede máme robiť. Potom je tam jeden vynikajúci chirurg z Chrámaru, pán doktor Gec,
ktorý nám tiež povie, že čo treba, keď niečo nevieme, tak nás na to upozorní. Takže po tejto profesionálnej stránke aj pán režisér Novák sa snaží, aby to bolo naozaj tak, ako to má byť. Veľmi ma zaujímali aj tie interiéry tej nemocnice, lebo na naše pomery to vyzerá veľmi luxusne. To ste nakrúcali v nejakej naozajstnej nemocnici, alebo ako to bolo? Veď vy tu máte nemocnicu ako pod nosom. Kde? No to je tu na, v ateliéri. Takže, tak som tam nebol ešte. No tak, ale to je veľmi, sú tam dve operačky, jedna veľká, jedna malá, je tam iska vlastne lekárskej izby a tak ďalej. Všetko je to tak, ako to má byť, plus všetky tie prístroje sú originálne, ktoré boli zapožičané, takže my už sme istým spôsobom už sme trošku vyškolení. Čiže už by ste vedeli aj túto zapnúť, tamto vypnúť, toto použiť, tamto no, odložiť. Ja som to hovoril už predvčerom, keď som bol tu u vás, ale pre mňa najväčšia pochvala bola, keď tento pán doktor, chirurg povedal, že keby ma stretol na urgente, tak vám uverí. Tak mi uverí a dá sa mnou ošetriť. Môžeme to niekedy vyskúšať. Keď hovoríte, že to máme tuto v ateliéri, tak môžeme to vyskúšať ako urgent, či by to aj fungovalo. Ďalšia dôležitá alebo zaujímavá vec je, tie zranenia, ktoré tam vidíme na televíznej obrazovke, vyzerajú veľmi vierohodne. Viete čo? Tam sa maskérky zrejme dosť pobavili na tom. No, pobavili sa a naozaj sú skvelé. Pretože tie vlastne to operačné pole, keď je pripravené, tak je pripravené tak vierohodne, že mne napríklad sa stala taká vec, no, nemám sa čím chváliť, ale pochválim sa. No. Bolo operačné pole, tá rana, ktorú som šil, tak tá bola od tých maskérok, vlastne tie okraje boli asi 7-8 mm nad pokožkou. A ja som si v duchu hovoril, že keď to budem šiť úplne hore, tak ako sa to má a zatiahnem, tak som sa bál, aby sa mi to nerozpadlo. Tak som začal šiť o niečo nižšie. A doživého už, nie? Pacient, ktorý tam ležal, ktorý bol v hlbokej narkóze, tak zrazu vykrikol, auto bolí. Ale bolo to len také jemné pichnutie. No ale bolo to aspoň autentické. No, som zvedavý, ako sa budú vyvíjať ďalšie dobrodružstva, nielen vás, ale aj vašich kolegov v nemocnici, ako sa to celé zamotá, ako ste naznačili, že nebude to až také jednoznačné, ako to včera vyzeralo. Ďakujeme za návštevu v štúdiu. Vy si pozrite nemocnicu a my poďme teraz ďalej. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za návštevu. A ideme do zahraničia. Kuba ako jedna z prvých krajín na